troszkę muszę dziać. Dobra, ja się poszczę. Alo, chemické závody, pri telefóne Tomáš Kulvočka, starosta a osadného. Prosím, by som si vedúceho dýchovej kapely. Alo, vedúci dýchovej kapely. Povedal si Vančkovi? Povedal. Príde hneď. Chceli by sme vás poprosiť na nedeľu hudbu, akože či by ste do osadného neprišli hrať. Kto je odcestovaný? Vedúci dýchovej kapely? A kedy sa vrátil? O mesiac? O mesiac mi môžete. Zavolajte ešte tie chemické závody. Keby si si naposledný umýval uši, teraz som s nimi dohovoril. No, a to som ja mal skať, a viete, to som... Ja vôbec nezúšil. Tak keď nie tie, tak potom už ostáva jedine Leopold. Toho by som nerad. Viem, viem. Práve preto som povedal, má primiera rozumu. Pre seba. Len čo chytí trúbku do úst, hneď si zapýta. Čítala som na plagátoch, kultúrna vložka vystúpi MŠ. Niečo mi vnúklo Latičková, Latičková, to by asi tvoja materská škola. Dobre, dobre vám vnúklo. Dobre, že ste dali hlavy dohromady, viete. My tu na obrane máme strašne veľa roboty. Počúvaj, Jožu, prečo si pani Latičkové dávno nepovedal, že budú vystupovať, ha? Ale no, mne nikto nič nehovoril o kultúrnej vložke. Pani Jožka, no. Nikto mu nič nerozkázal. Nikto mu nič nehovoril. A o plagátoch nič nevieš. Nečítal si, keď si ich vyvesoval, čo? No, nie. A? Ja som ich nepozeral, ale potom, keď som ich vyvesoval, bola nejaká skratka, že MŠ, tuším. A prísam, Bohu neviem, čo to znamená, lebo však ako ani chlapi v krčme nevedeli. A tak sme sa nejako zhodli, že MŠ, že teda ako štátne majetky. Juško, ty si líška prezvykaná, poviem. Ale pán starosta, veď je všetko v poriadku. Výstup za jeho kráľu máme už dávnejšie nacvičený, iba ho precvičíme. S láskou ho pripravujeme. Sme radi, že budeme mať novú materskú školu. Vidíš? Reku si odborník, dobrý stolár, pomôžeš nám. Budeš to mať u nás dobrú. Dobrý odborník. No, a iní hovoria. Ale hovoríš neskoro. Však je už streda. Streda. Lenže materská škola zahrá Zajko kráľov, vieš, kamará? Zajko kráľov? Zajko kráľov. To je spolhá môj syn Florian. A mu úlohu. No. Zajka. Tu nás, dnes ako budeme skladať ráno, že vystúpi. A mamka, ale tá vzrušenia nebude ani spať. No, zás mi dám pokoj. Bude stačiť taká... Taká... 3x4, malá tra. Bude, veď som povedal, že malá. Vieš čo, ich dnes sa tak do práce. Jednové dosky si zoberú na garáži, požičujem. Ale vieš, Ignác, normálne si ma prekvapil. Takých ľudí, ako si ty potrebujeme. Takých, čo majú zmysel pre kultúrnu spoločenskú prácu. Budeš mať u nás dobrú. Ako dobrú? Nerozumiem. No, na rade povieme a dáme ti diplom. Budeme ti povdečný. Túto prácu nezaplatíte? Môj ty Bože, a kde by sme asi na tom vzali, nevieš? Ha, za 100 euro. Čo? To si tú tribúnu zo žiakmi radšej postaví sám. A čo si vybavil vo veci kuchyne? Ja? No, takto. Vedúca kuchyne nemá nič proti tomu, aby sa v nedeľu varil. No, a? Ale vraj si máme dať vlastné kuchárky, lebo že tie jej sa cestí, že nájdu. No, vieš, minulý rok pri odhalovaní pamätníka varila moja. Teraz si ju tam nechci ani vidieť. Ona by síce rada, lenže ja mám na to svoje slovo. Ale ešte, rada, že máš nejakú novinu. Ja je novina, ale to už je pase. V podstate ide o to, že v obchode viacere ženy znamení, že by mohli ako variť. Nie. Žiadne spekulácie. Variť budú ženy do školské jedálne. A basta! Naozaj, tvoja žena nie
Je vidíš. A proč se to tak vlastně zaujíma, čo? No, kvůli pravdě, mláčik. Kvůli pravdě? Kvůli pravdě, ano, protože chodí po celé dědině a každému rozpráva, že ona bude na oslava hlavnou kuchárkou. Hovorím ti, že okrem kuchárov zo školské jedálny sa tam žiadna iná morda nebude. Pôvodne som ťa chcela o niečo poprosiť. No o čo? Nie, nie, to by už asi nemalo význam. No dobrá, to uspíš. Alebo... Tomáš, urobíš pre mňa niečo? Záleží na tom, čo by to bolo. No, prísľub, že to urobíš. A kde môžem niečo slúbiť, keď neviem, o čo ide? Musíš mi to slúbiť. To čerta! Tomáš, daj ma do kuchyne. Za hlavnú kuchárku. Čo? Zošalela si? Prišla si ma zahnevať, alebo čo? Nebuď zlý. Ja viem, po čo som sem prišla. Niektoré ženy by odjedu aj bukvy, keby vedeli, že ja bari viem. Ach tá! Teda o to ti ide, aby niektoré ženy bukvy, vieš čo? To nemyslíš vážne? Vážne! To je žart, čo? Nie, ja žiadny žart. Žiadne kuchárky zo školskej jedálne ma nebudú, rozumieš? Variť budem ja, ale... Ale preca! Ale čo preca? Kto všetko organizuje? Kto je starosta? Ja, ale... Ale, ale... Ale čo prčky ho odkladám po kuterákovi? Kuterák nie je kompetentná osoba. Zatelefonuješ? Patrične vysvetlíš. V opačnom prípade... Ja niekomu niečo vysvetlím. Ako si si toto mohla vôbec dovoliť? Pre kúsok mesa a pár knedlíkov by si bola schopná celú dneninu hore nohami prevrátiť? A mňa do hamby priviesť. Trúhľo, kúsok mesa, pár knedlíkov, gulášu zostalo plný 10-litrový hrniec. A cukor, káva, čaj, mesa zo 3 kilá. Čo ty vieš, najedla sa z toho celá rodina. Ľudia teraz nosia zubu. Teraz? Keď taký pekný list o mne napísali z okresu, nemám obavy. Myslíš iba na seba? Na seba? Na celú rodinu? Nebuď naivný, lebo ťa vysmejú. Robila si ale fiaskrát hamnú kuchárku. Pôjdeš a objednávky zrušíš. Neprajem si, aby si po dedine trusila, že budeš. Nič nebudeš! O tom, či budem, alebo nebudem. To budem ja. Takúto príležitosť si veru už nechám. Hlavnou kuchárkou nebudeš. Bude iná. Vy ste tu a ja vás hľadám po celej dedine. Najprv je starostová žena, potom dlho nič, až potom tie ostatní. Nie, aby ti napadlo, že nejakú inú. Ale nešla by náhodou Cintulová za pomocničku vašej žene? Ona. No. A pomocnička. No. A mojej žene. To si teda trafil. No tak už ustáva jedine. A že by ne, vaša žena išla k nej, čo? To sa pomocničko. No? Trafi loďa. Ty tu nevieš vôbec predstaviť, aké sú to obidve znanovité ženy. Žiadalo by sa nejaký video. Normálnu cestou to nevybavíš. No? Tajomný. Teraz poraď. No? A ja som taký grad, že keď nedeliu odohráte, z vlastnej vám dám okoštovať. Dobre. Odhráme pec skladieb, ale mám jednu požiadavku. Zase? Moja Marka bude na oslavu hlavnou kuchárku. Neskoro si povedal, neskoro. Už sme ženskou všetko zariadili. Ako? Zase bude v kuchyni tvoja žena, čo? Nebude! Jej, a v Solváriu minulý rok pri odhalovaní pamätnej zosky. Mariana, presne pri letných slávnostiach. Gulvočková. Prečo? Toho roku pre zmenu. Mariana Gulvočková. No, aby sa oslaví, robil len pre rodinu pána Gulvočkova. Leopold, ubezpečujem ťa. Hovorím ti, že tvoja žena nemôže byť v kuchyni. Neskoro si povedal. Keď moja žena nemôže byť v kuchyni, ani my nemôžeme hrať. Naša žena dostane pomocničku. Cintulovej to už dáko vysvetlíme a všetko bude v poriadku.
No, Marta, budeš tu to s Tomášovou ženou v kuchyni. Navarite, pánom, ako sa patrí. No vidíš, ako sme sa ľahko dohodli, no. No a to by som ja mala variť pri jej. Pri jej, alebo pri druhej. Sem tam niečo podáš, poškrabeš vajciaka, tam ubeš zemiaky a bude na čo. No, počkaj, to beha z hore dole, po vajcia, po zemiaky, po korenie, priháda drevo umývať riad. No, buď to bude hlavnou kuchárkou, alebo žiadnou. Marka, a čo sa tu s vami všetkými robí? Dosadli ste? Vy si myslíte, že my či ja nemáme inú starostu? Len riešiť to bude hlavná kuchárka a kto pomocná sila? A chceš sa pomôcť, to si uprosím. Keď nie, nevyľúbo! Nie, nechcem. Marka, veď ale počkaj, veď už sa len dáte, pohoď, neviem, no. Ty, to by si bol na malom, čo kúdy! Nehrám, to sa svojou ženou takto zaukáza. Robíte si tu posmech a to ja nedovolím. Kto si si robí posmej? Obydvaja ste na tú vresovú dretí. Nie, ty čo hovoríte? My si vresovú dretí. A nie, ja viem, čo hovorím, aj čo robím, aj čo chcem. Poď, ideme, nemáme čo prvom. Ty sa páči. Oslavy otvorenie nové maďarské školy nie sú prepájacov, ktorí sa nažívajú, lebo sa jej nevý otec. Pajac? Toto. Hovorili ste, že stačí, keď Leopold odohrá 5 skladí. Hovorím, a čo? No, takže keby sme zavolali Marku a prišla by na pohodu do kuchyne, kým Leopold odohrá tých 5 skladieb, tak by to bolo takto. Cintulová príde o pol 8. No. Leopold má začať hrať o pol 9. No. No. Takže, keď príde Cintulovú nieka pošleme, čo ja viem, po pivo. Keby pivo... Pivo si nikto u Cintulov neobjednal. No, tak to lepšie. Nebude na to pripravená a... A teda... A keď príde Marta skôr s vajciami, no? No, keď Marka príde s vajciami skôr, tak ju niekam ešte pošleme, no. A keď prídu obidve naraz a nedodržia stanovený termín? Ježišmária, keď na to akých rozloženie, čo ja viem, rozloženie... A ako? Vodným dielom, nie? Ježiš, stávno stávno zmyšľajte, rozmyšľajte, no čo ja viem. Vyhlasím sa zase. Tak, povieme, že sa nevarí a basta. A pošleme domov. Jožko! Veď ty si si pomýlil povolanie, ty si mali zapravného zástupcu, niekdy do Pálenice. Do Pálenice? Áno, do Pálenice. A prečo práve? No, lebo vždycky najlepšie radíš, keď si vypiješ. Pokoj! Vieš čo? Poďme preč od ďalko. Ďaleko, veľmi ďaleko. Lebo ešte niekto príde a bude chcieť, aby jeho žena bola hlavnou kuchárkou. Poďme preč. Veď on príde. Gabriela by si mohla myslieť, že čo ja viem, sa vnúcujem, ale prišla pani veselá. Čo chce? Do kuchyne, pravda. Už koncept je taký postrčil. Ach, Tomáš som aj dal sa nahovoriť. Ani sa neoklítal. No dobré. Nevie síce okrem praženice a čaju nič, ale aspoň poupíva riad. Čo teraz urobíme, čo? Hovoril som vám. Neboli, chodte a pošlite ich preč. A teraz bude v kuchyne ešte vaša žena a už bude amen. Nie, nie, tu voláte vám vnúče, zamkol som ju. Marka, čakáš na niekoho? Stojíš tu, ani sa neprihovoríš. Chce sa niečo vyzvedať. Budem sa s ňou rozprávať, keď mi príde starosta. Niečo to, na koho by som čakala, vieš, lebo príde koncertovať, odkazuje niečo Gurvočkovi, no. No, ja som prišla kvôli pivu. Mám rada na tie oslavy, Gurvočka si zažiadal.
vzdialení občania. Dávame vám na známo, že dnes spoločný obed nebude, lebo okresný úrad zakázal podávať občerstvenie. Nie peniaze. Miesto obeda bude pred obedom koncert už aj začal, po vníku patrí. A preto rada obecného úradu so súhlasom starostu Gulbočku nariadne, aby ženy, čo stoja pred obecným úradom, čo sa deň rozišli, vám sa nebude. Dám, ja tebe ukážem, kto je to. Gabriela Cintulová. Co? Gabrielka, počúvaš ma. Gabriela sa nebude, či čo? No a čo mňa aj potom? Ja nechcem byť na oslavách duchárkou. Ale ani koncertovať. Že by sa ozornevali? Veď Mariana nakupovala potraviny, mesto, prebážim, Marienka, vieš, ja som skúšal zámku a zabudol som o tom. V poslednom čase, ako si často zabúdáš. Tu máš, sledi, nech sa hlavu ponaprava. Tu máš toho, zober to, poď za silom a zanies mu ho. Daj mi s tým pokoj, ja mám teraz iné starosti. Aké starosti? Meso? Zošalela si? Vieš, aké som teraz v chulostivej situácii? Akej chulostivej situácii? Rob, čo ti rozkazuje, a ešte, aby si ženu nezabudol... Dobre, toto zober naspäť. Nezoberiem. Vylej ti ho na hlavu. Vylej. Rýchle sa skovaj, utíraj mi, no? Skovaj sa. A rozhlas čo hlásil? Aby si nevystrkovala hlavu z brány. Hej, nič, Marienka! Vár, moja, vár! Takčo! Dobre, som to vyhlásil. Ohromne, výborne, rada obecného súdu, úradu nariaduje, ale kevej som aj ja. Prepáčte, pán starosta, ale vašim menom som to chcel vyzdvihnúť. Ja ťa vyzdvihnem. Uvidíš, ako vysoko. Občiani a občania, príkaz vrchnosti, ktorá zvorazí niečo nariaduje a potom z technických príčin mení, oznamujeme, že spoločný obec bude. I keď sme ohlásili, že nebude a bude pre hostí z okresu, nie pre družstevníkov. Nech sa jedne zostavilo po veselí s jeho vysokou kapelou v podniku Patrík, tam, kde pred chvíľou koncertoval a už nekoncertuje. A nech príde do kuchyne aj jeho žena Marka, koniec strachu. Toto má čo znamenať? Obed bude, alebo nebude, veď už je skoro navarený a Marka je moja pomocníčka a to ste už nevedeli dávno poslať po ruha, dám to nie? No vidíš, aká je Marka, už tu má odomala byť a volali sme mu musieť rozhlas, ale ja idem pre ňu rýchlo. No len už chod, dobre, len nech rýchlo príde. Ježišmarie, na to viete, čo ja? Ja som vás! Kde utekal, ešte ťa bude nepotrebovať? Marka moja, to konečne ide, hľadala si to pravda. Nesieš majcia? Sú to mne, no beží. A viem, ja tak je nejaký celý pometený. Počúvaj, Marka, ani bajec je nejako málo. No, Aleša kričala, že má dosť bajec, že by si tam ešte mohla zbeť, vieš? No Marka, ako si už nemohla ísť do cestou, ešte nebude treba do toho družstva, lebo kde mám málo vidličiek, lyžičiek a tanierov, ale Marka moja, taká som rada, že si tu prišla pomôcť, že budeš moja pomocníčka. Ja, pomôcť? No vieš čo, tvoj manžel mi prislúbil miesto vedúcej kuchárky. Moja Marienka, Marka moja zlatá, nič ti nemohol prislúbiť, pretože ja som trvalo menovaná vedúcou kuchárkou na všetky oslavy v dedine. No počkaj, pred 4 dňami mi tvoj manžel s určitosťou prislúbil miesto vedúcej kuchárky, vieš, inak by môj muž neprišiel koncertovať. Marka moja, robím si teba dobrý deň. Mne zasa povedali, že ty si moja pomocná kuchárka. No, ale mne zase, že ty si moja. Tak je to teda. A teraz duchne ako smradí. Už teraz rozumiem tej komédii. Oklamal si ma.
vyšem tvojom ženu z kuchyne skore, než to urobím ja. Si obyčajný klamár. Gabrielka, čo to hovoríš? Ako sa to so mnou rozprávaš? Veď ja som chcel! No, áno, chcel. No, že moja žena... Tvoja žena vie, je v kuchyni a varí. Viem to už dávno, ale som to chcela počuť od teba. Vieš, myslela som si, že každý opäť je ona a teraz si mne prislúhnu, že dodrží slovo. No a prečo si sem dotrepal ešte aj tú kapelníkovú Márku? Od rána tu čakala. No dobre, nič, idem sa tvojou ženou a všetko je povie. A kam by si chodila? Čo by si z toho mala? Veď by si len narobila zbytočné komplikácie. Prosím ťa, nechuť za ňou. Miluj sa na tomu, odpust mi. Gabrielka, miluj sa na tomu. Ale ti to pristane v tej zástepi. Staň! Jo! Hrebo, hrebule, úzke plemeno. No čo, pani Cintulová, Krčmárová, tak čo? Zvítila si si mojho muža, no si ho dobre drž. Jedno hlava, ako sa patrí, má všetko, aj funkcie. Preto mnou si v živote na kolená neklakol. Vieš čo? Je na tvojho muža zbytoká a kašľam aj na vašu kuchyňu. No veď kto iný by mohol variť ako pani Gulubočková. Môže sa do syta najesť, domov si odnes však. A túto Márka, no, môže sa pred susedkami pochváliť. Veď ona varila na oslavách, dokázala to. Veď od rána tu čakala. Crzá ženská, čo si myslíš, ty si tu... Hneď od rána čaká na neho, že ťa zavolá, vieš? Áno, čakala, pretože keď som videla vás dve dni, sa mi to zdalo také tajomné, no ale... Vraj, prišla som kvôli pivu. No. Nevyjasnilo. A ty si prišla kvôli čomu, moja? Jo, ja som prišla kvôli pivu, ty kvôli kapele. Už dávno mi ľudia, ktorí mi hovorili, aby som si dávala na teba pozor. Keď ešte raz príde, vyhodím ho bárde aj starostom. Ja mám chlapov, koľko len chcem, stačí mi prstom ukázať. Chlapov, nie kapustné slučky. Pravda, že keby ťa bol menoval za vedúcu kuchárku, tak by si takto na ňo nenadávala, pravda? Prečo sa mám hambiť, že po mne pozerajú chlapi? Majú počo. Horšie je tu s tebou za tým tvojim veľkým zasúvaním bez nešiek niečo. Ty... Hysterická žena! Tvoj muž sa pri tebe veľkú kustane len gulkou, ktorá zmizne v nohy!